Takže počas víkendu sme dosiahli dve výrazné výhry, čo ma teší. Hra v útoku bola podľa mňa lepšia ako tá v obrane. Tam sa vlastne v obrane ešte musíme zamerať na tú súhru. Z hľadiska individuálneho výkonu hráčky podali svoje štandardné výkony, či už brankárky alebo hráčky v poli. Takže som spokojný najmä s tými 4 bodmi, no a na tom hernom prejave ešte popracujeme.